Kurz, ktorého cieľom bolo získať zručnosti na podporu duševného zdravia na školách i v každodennom živote učiteľov a žiakov prostredníctvom techniky mindfulness a meditácie absolvovala Natália Peciarová. Veľmi praktický a dynamický kurz poskytol teoretické a praktické návody na znižovanie stresu, zvládanie emócií, kultivovanie porozumenia, empatie, sebaúcty a sebaregulácie. Kurz Zelená škola pre udržateľnú budúcnosť absolvovala v Alicante Sára Galbavá. Cieľom kurzu bolo zlepšiť povedomie a vzťah k životnému prostrediu na školách prostredníctvom rôznych aktivít a súčasťou kurzu bola aj návšteva Národného parku Serra Gelada s úžasnou scenériou a majakom či návšteva školy, kde žiaci v priamom prenose ukázali proces kompostovania a triedenia odpadu. Kurz Creative Minds and Active Citizenship ponúkol vzdelávanie pre Katku Svoradovú. Teoretické a praktické workshopy boli zamerané na rozvoj vedomostí a zručností v oblasti aktívneho občianstva, riešenia problémov a kreatívneho myslenia. Kurz ponúkol aj cenné skúsenosti a rady v problematike a oblastiach životného prostredia, udržateľnosti a klimatických zmien. IKT technológie, virtuálna realita a online nástroje boli obsahom kurzu pre Ľubicu Candrákovú. Náš zanietený lektor Manuel, kamarát s technológiami, nás zasvetil do tajov rôznych aplikácií, QR kódov či online nástrojov úpravy obrazu a zvuku. Spolu sme sa naučili preniesť virtuálnu realitu z triedy do vonkajšieho prostredia a rovnako tak sa z nás na chvíľu stali režiséri a zvukári, ktorí vytvorili svoje prvé stop motion video. Čaute, babi. Z Alicante sme si odniesli nielen veľa praktických a užitočných vedomostí a zručností, ale aj nové priateľstvá či gastrozážitky. Veľa sme zažili, niečo nové ochutnali, no najmä sme stáli tvárou tvár inej kultúre, novým ľuďom a pracovným výzvam. Tieto nádherné a nezabudnutelné spomienky už navždy zostanú súčasťou našich životov.